Opa! To je žúr. Počkaj, počkaj. Však najprv treba spísať zoznam hostí, čo prídu, ne? A na čo ti je zoznam? My to spočítame na prstoch, ne? Mm-hmm. My traja, Ďoďo, Charlie a Krišo. No, počkaj. A ňaňko, Emil, Jerguš. Môj oco? No tak to v žiadnom prípade. Ten by nám zobral ešte chuť do života. A nie ešte aj do zábavy. No a predsa nebudeš pozývať fotra na rozlúčku so Slobodou. Prečo? No lebo je to foter. S ňaňkom je celkom sranda, no dobre, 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 takto. Povedzme, že nás bude 6 krát 5 pív a potom ešte 2 fľašky tekily. Nech sa nám zábava, ale poriadne rozpumpuje. A dnes to vyzerá na dobrú tržbu. Počkaj, ty chceš akože ešte zarábať aj na rozlúčke so Slobodou môjho brata? Čo, mám čapovať vodu? No tak ja sa vám tu snažím urobiť, že ale parádnu party roka a ty budeš počítať každé euro? Dobre! No tak to sa pán svedok veľmi po vačku nebuchne. Všetci vieme, že vy, chrabrenkovci, sa topíte v prachoch. No? A teraz tu bude zrazu žgrlošiť, a? My sa topíme v prachoch. Hej. A vlastne, hej, včera sme kúpili jednu helikopteru, dnes kúpime dve. Joj, chlopi, však kašlite na to, no, peniaze tak budú. No. Ale to fakt, ňaňko nepríde, ho nepozveme. Mikita, a ty si normálny. Však keď pozveš tých starých cápov, tak ešte nám tu dostanú infarkt, keď príde stripterka. Stripterka? Aha. Ja nechcem stripterku. Jakže nechcem stripterku? Však rozlúčka so Slobodou bez stripterky také neexistuje. Ja som zohnal jednu vojnu. Počkaj. Stripterka? Volá sa Oli. Tak nemá tu fotky, ale toto slúchaj. Volám sa Oli. Som záruka nezabudnutelnej zábavy. Ja, teraz slúchaj, svojim ohybným a vypracovaným telom prinesiem vzrušujúce chvíle celej spoločnosti. Milujem vás, hot Oli. To nie znie zle. Ja nechcem stripterku a hotovo. Mikita! No však Lidka ma zabije, keď ju podvediem pred svadbou a stáko štetkou. No tak poprvé, toto nie je žiadna štetka. A po druhé, tento bod programu je tak skôr pre nás, jak pre teba. Však ty už svoje máš, nie? A my sa chceme tak trošku popozerať, chápeš, ne? No, to dobré, dobré, ale nech sa ku mne nepribližuje. Ja nechcem mať problémy. Neboj sa, na čo by sa k tebe približovala, keď som tu ja? No, a ja. Objednám ju od Oli. Oh, gosh.